Môj divákov na YouTubeovom kanáli. Dneska ideme po dlhej dobe točiť hra na ohnie, 6. časť, finálna časť. Pred finálnou časťou nám dali poradne najesť sa. Toto nie je reklama. To budú ale proteíny. To zo tyčenkou to dúfam, že vyhrám. On je to aj drsný Janek, s ním idem bojovať. On je to bude ťažké. Ja som drsný Janek. On je, nechali mi iba klinec. To je aj na Oliven. Ja som drsný obranca Janek. Asi zomrem. Mám nápad. Ešte vo vecku mám elixír života. Glo. Ešte, že mám vo vecku prúčik. Expelliarmus. O nie! Ty si teraz vyhral, ešte sme spolu neskončili. Ale ja s tebou, hej. Teraz som vyhral. Šachmat. Ty jeden pi. Kde mám odmenu? Aha, už ide. Gratulujem ti, Richard, vyhral si peniaze. Tu máš tú výhru, ty zasraň. Veľa peniazí? Kto vlastne si, že si tak bohatý? Ako to je možné? Ja som Patrik, mám veľa peniazí a som sa naduplikoval. Konečne som bohatý, plne sa mi sen. Dávajte lajky, odber, komentáre a zvonček. Teším sa na novú sériu. Ďakujem, že ste toto sledovali do konca.